Čaute. Ja som Stuši. Stuši. Počkaj, moc s ňou traseš. Dobrý. Dobrý deň. Áno, z pácky bíle, vidíte? Takto. Máme chvost. Otasek je tam. A má krásnu tváričku. A je trošku dohnedá tá čierna. Taká žíhaná je. Šuši. A má bielý ňufačík. A patky. Pátky má biele, aj predné, aj zadné. A má pekný biely podbradník. Tak. A je taký Číňan. A radi sa túlia. Všetci. V auguste si nás môžete zobrať. Alebo si nás príďte pozrieť naživo na Trnavku. Už budeme bývať na záhradke. Dovi! Čaute.